Košické kinodružba naďalej chátra. Magistrát preň stále hľadá vhodného investora. Aj o tejto téme sa dozviete viac v dnešných správach z regiónov. Príjemný podvečer. Skládku pri obci Demiata premenili na turisticko-oddychovú zónu. Podobný projekt zrealizovala aj partnerská obec na poľskej strane. Z nelegálnej skládky za obcou Demiata v okrese Prešov je turisticko-oddychový park, ktorý dnes kolaudovali s partnermi z Poľska. Obec sa do premeny tohto miesta pustila na jar. Vyzbierali sa odpadky, využili tunajšie mokrade a vytvorili tu aj rybník. V partnerskom regióne v Poľsku sa pustili do podobného projektu. Zrevitalizovali starý park, na čo využili európske zdroje. Miesto vedľa hlavnej cesty z Prešova do Bardejova, kam ľudia zvyčajne vyhadzovali celé vrecia odpadkov i pneumatiky, vyčistili. Čiastočne ho odvodnili do nového rybníka a vysadili aj dreviny. Práce trvali 3 mesiace, terén bol veľmi náročný. Zapali nám tu stroje. Následne sme museli objednať špeciálny bager do bahna. Po vyčistení je to už miesto na vychádzku, rybárčenie alebo rodinnú opekačku. Je to vstup pre každého turistov, domácich ľudí. Len by sme chceli, ako tých ľudí poprosiť, ktorí tu prídu, že by za sebou nechali poriadok. Poľskí partneri sprístupnili starý šľachtický park so vzácnymi dubmi a miesto na pozorovanie vtáctva v posade Zaržinskej. Obe aktivity v pohraničí majú zachovať prírodné danosti regiónu, ale tak, aby sa dali využívať verejne. Atrakcínenia miesta. Hlavná podmienka v projekte bola, aby ostala zachovaná príroda a turisti tak mali čo objavovať. Tu sme pri hlavnej ceste, ktorá je známa aj pre nás Poliakov ako vinná cesta Stokaja k nám na sever. Čiže má to aj svoju atraktivitu. Veľmi dobrá alternatíva pre prechádzajúcich motoristov tu sa zastaviť a oddychnúť si. Toto miesto na mňa spravilo po investícii veľký dojem. Poviem, je to atraktívnejšie ako u nás. Premenu dvoch lokalít v slovensko-poľskom pohraničí či samosprávy financovali najmä z Európskeho fondu regionálneho rozvoja. Bolo to viac ako 108 tisíc eur. Z vlastných zdrojov prispeli spolu sumou viac ako 8 tisíc. Diana Murdziková, RTVS.